Minulý rok v turčianskych Tepliciach vznikla zimná bežecká liga, ktorú si rýchlo obľúbili nielen domáci. S našou kamerou sme si nenechali újsť ani jej vyvrcholenie, a to v rámci jej posledného kola. Už po piatýkrát sa stretli nadšenci behu na štartovacej čiare, aby tak završili koniec prvého ročníka súťaže, ktorá priniesla nové výzvy ako pre športovcov, tak aj nadšencov. Dnes máme záverečné piate kolo Teplickej bežeckej zimnej ligy. A beží sa to isté, čo sa bežalo ako prvé kolo, takže aj vzdialenosť je tá istá, aby si vedeli porovnať časy. Prvé kolo sa bežalo teda toto, cez mesto a potom okolo mesta. Druhé kolo bolo v lesoparku Bor, cross. Tretie kolo bola časovka do vrchu spojená. V podstate sme spravili z toho celé kolo, že sa bežalo aj dole následne. A štvrté kolo boli štafety. To bolo také trošku zábavnejšie. Zimná bežecká liga sa v turčianskych Tepliciach od začiatku stretla s pozitívnou odozvou, ktorá vydržala počas všetkých piatich kôl. Máme tu aj nebežca, ako ste hovorili, ktorý keď sa dozvedel, že niečo takéto sa koná, takže sa toho zúčastní a odbehne to celé. A bol na každom jednom kole, ale sú tu aj takí, ktorí fakt ozaj dávajú dobré časy a dobré výkony. Pre mňa to osobne to bolo prekvapenie, lebo však pôvodná myšlienka bola, že čisto Tepličania, ale na prvom kole zrazu bolo 90 ľudí a následne chodili aj ďalej, že 70, 50, ako v rôzne počty. Takže pre mňa odozva veľmi dobrá a sme radi, že sa to takto ujalo a malo to taký úspech. Na základe záujmu, ktorý účastníkmi prekonal aj hranice mesta, nie je pochybe, že organizátori hodlajú v zimnej bežeckej lige aj pokračovať. Je to prvý ročník, takže určite spravíme aj ďalšie. Odozva celkovo zúčastnených bežcov bolo 250 do dnešného kola a 130 rôznych ľudí, čiže tí ľudia sa následne aj opakovali, čo bola vlastne aj hlavná myšlienka toho, aby chodili na všetky kola. Zaujímalo nás, či na základe doterajších skúseností priniesie ďalší ročník aj nejaké zmeny. Či sa bude rozširovať, neviem, uvidíme. Spravíme si najskôr taký menší prieskum medzi bežcami. Všetkým sa páčil tento formát, čo bol, takže možno ho meniť nebudeme, keďže mal dobrú odozvu. Ale uvidíme, sme naklonení novým výzvam. Zimnú bežeckú ligu založila skupina nadšencov, ktorá rada športuje. A s týmto nadšením sa chcela jednoducho podeliť s ostatnými. Či už je to beh, alebo je to cyklistika, alebo iný šport, to je jedno. Ale v podstate ľudia prekonávajú sami seba, o to aj išlo tu. Trošku rozbehať aj Teplice, alebo spraviť nejakú aktivitu počas zimného obdobia, keď toho je minimum. A je to o tom, že ľudia v podstate prekonávajú sami seba, takže to je o tom.